Peter, nasleduj ma. Nasleduj ma. Panie, tak nam dobre z Tebou. Naplnila sa kvôli tomu, čo som prišiel na svet. Ešte chvíľku som s vami. Veru vám hovorím, čo skoro jeden z vás ma zradí. Ktorý si prv so mnou zamočil chlieb, ten ma zradí. Čo sa chystáš robiť, Judáš? Rob to rýchlo. Velebený Boh na veky, aby vás pridel do večnému životu. Je to chlieb života. Kto bude jesť z tohto chleba, ten bude žiť na veky. Vezmite, jedzte, je to moje telo. Toto robte na moju pamiatku. Odteraz tento kalich na hora Sinaj, to je moja krv novej zmluvy. Bratia, ja sa musím ísť pomodliť svojmu otcovi. Ach, Panie, môžem sa s Tebou modliť? Kde ja idem, ty tam nemôžeš prísť. Čo spíte? Staňte! Modlite sa, aby ste prišli do pokušenia. My sa modlíme. Jako potoska, ten bude pravý. Boskom si ma zaprel. Nechajte Pána. Peter, nebudeš bojať s mečom, to je Božia voľa. Ako sa to stalo? Kto si? Pilát nás poslal, aby sme ťa odvedli k Pilátovi. Odvedli ho. Pilát, to je ten Mesiáš, čo sa dal nám. Ó, Ježiš Nazaret. No, si prorok, si Boh. Sám si to povedal. Neviem sa dobre rozhodnúť. Odviesť ho k druhého Pilátovi. Pilát, to je ten Mesiáš, čo sa dal nám. Ó, Ježiš Nazaret. Počul som.
že slepí vidia, chromí chodia. Naozaj si Mesiáš, si poslaný od Boha. Sám si to povedal. Odveďte ho. Ľudia, neviem sa rozhodnúť. Pomôžte mi, Ježiš Nazaret sa rúhal na Boha. Privezte Barabaša. Privezte Ježiša. Ľudia, koho prepustíme? Barabaša alebo Ježiša? Ježiša! Ježiša! Puste ho! Barabaša vyslobodne, Ježiša ukrižovať!
je odvalený kameň. Petre, odvalený kameň je prázdny, nie? Jak to je možné? Idem bratia sa tam pozrieť. Bratia moji, bol som tam, naozaj, som neviem, Ježišovo telo tam, nie je to možné, ja neverím. Neviem jak, ale radšej poďme na neho. Videla som dvoch andelov a povedali mi, prečo hľadáte živých medzi mŕtvych. Naozaj náš učiteľ žije. Nie je to možné, ja neverím. Jak to? Bratia, spomínate, čo Ježiš hovoril? Že za 3 dní stane z mŕtvych. Naozaj, Pán žije. Áno, žije. Tomáš, naozaj, Pán žije, stal 3. dňa. Ak neuvidím stopy klinca v jeho rukách a neložím si prst, kde ke klince boli, a ruku mu vložím do jeho boku. Tomáš neveriaci, bláslavení tí, ktorí ma nevideli a veria vo mňa. Daj si svoj prst, vlož do môjho boku. Pán môj a Boh môj, odpusť mi. Sám Tomáš. Je napísané, Syn človeka bude trpieť, ale z 3. dňa stane z mŕtvych. Vy ste tomuto svedkami odteraz, keď môj Otec poslal mňa, a ja vás pošlem tiež. Choďte po celom národe, hlásajte, krstite, čo ste videli. Pane, čo budeme robiť bez teba? Nebojte sa, ja som s vami až do konca sveta. Nech sa vám v srdci nestrachuje. Verte v Boha, verte vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo, či by som vám bolo povedal, idem vám pripraviť miesto a zase prídem a poviem vás sebe, že aby aj vy tam ste boli, kde som ja. A kam idem, cestu znáte. Pane, nech sa to stane. Nech sa to stane, Pán môj. Ježiš, synu milovaný, neodchádzaj. Hoci ja idem, ale zanechávam tu môjho ducha.
zomrel. Poďme sa radšej radovať. Ježiš žije! Su teléfono. A ver, mi chavo, propositate. Silajta! Szia!